Druhý list Timoteovi, 4. kapitola. Pred Bohom a pred Kristom Ježišom, ktorý bude súdiť živých a mŕtvych, zavezujem ťa na jeho zjavenie a kráľovstvo. Zvestuj slovo, buď pohotový, vhod, nevhod, presviečaj, karhaj, napomínaj so všetkou trpezlivosťou a poučovaním. Lebo príde čas, keď ľudia neznesú zdravé učenie, ale pretože chcú počúvať len to, čo sa im páči, budú si podľa svojich žiadostí zháňať učiteľov. Odvrátia sluch od pravdy a obrátia sa k bájkam. Ty však buď vo všetkom striezlivý, znášaj protivenstva, pln povolanie evanjelistu, konaj si službu. Amen. Milí priatelia, bratia a sestry, Pavol sa snaží svojho milovaného spolupracovníka a zároveň duchovného syna vo svojich dvoch listoch vystrojiť a povzbudiť do vernej služby. V určitých rozmeroch je to jej úloha pôstu. Tá dnešná perikopa vyzýva Timotea, ktorý mal od Pána Boha povolanie do služby evanjelistu, teda ohlasovateľa spásy Ježišovi Kristovi a Božom kráľovstve všetkým ľuďom bez rozdielu. Mal ho povzbudiť k pevnej a vytrvalej službe Pánu Bohu a ľuďom okolo seba aj cez nepríjemnosti. Pavol sa mu tak snaží odovzdať dôležitú lekciu. Z jeho listu sa ju učia po stáročia všetci kresťanskí lídri, evanjelisti a kazatelia, ale nie len oni. Pavol citlivo upozorňuje, že si potrebujeme v našom vyznaní nájsť korene, vďaka ktorým nami okolnosti a názory ľudí neotrasú. Že svet okolo nás sa bude snažiť z deformácie hriechom deformovať všetky Božie stvoriteľské poriadky. Cirkev však, a obzvlášť tí, ktorí v nej nesú zodpovednosť za vieru a morálku iných, sa musí mať pred zvrátenosťou na pozore. Pôst je aj o tom, že sa učíme pevne stáť na zasľúbení evanjelia uprostred sveta, ktorý sa pôstom vôbec nezastavil. Pavol píše už v záverečných rokoch života. Snaží sa odovzdať Timoteovi to najdôležitejšie, aby zachoval vernosť evanjeliu Pána Ježiša Krista až do jeho príchodu, do zjavenia. Apoštol Pavol píše s ozvenou očakávaného príchodu Pána Ježiša, zjavenia Pána Boha v tomto svete. Čiastočne epifánia nastala narodením a životom Ježiša Krista, ale definitívne zjavenie, pred ktorým sa už nik nebude môcť tváriť, že to nevidí, ešte len nastane v neznámom termíne. Úlohou evanjelistov a cirkvi je k evanjeliu Ježiša Krista obracať ľudí, kým je čas, a pritom nemajú chcieť páčiť sa všetkým. Mysliac na to, kto ho do služby ustanovil, Boha a Krista Ježiša, má byť Timoteus pohotový vydať svedectvo. Zvestovať slovo, či sa mu to hodí, alebo nie. Či sa na to pripravil, alebo nemal vôbec čas na prípravu. Má byť pohotový k argumentácii, presviečaniu, odhodlaný karhať hriech a napomínať hriešníka s trpezlivosťou a vysvetľovaním. Nech to robí bez meškania, kým sú ľudia ochotní počúvať, lebo príde čas, keď už ľudia neznesú počúvať napomenutie, ale len to, čo im samým vyhovuje a čo sa im páči. Ba apoštol a prorocký varuje, že sa obrátia od pravdy, teda Krista a kresťanskej viery či kresťanského pohľadu na svet a od hodnôt Božích k bájkam, dohadom, tomu, čo im vyhovuje. Pavol tak naliehal aj v iných listoch. Čítame, hľa, teraz je príhodný čas. Dnes je deň spasenia. Zvestovať, presviečať, karhať, napomínať a poučať má vždy bez váhania. Vhod, nevhod. To má Timoteus robiť nie pre tých, ktorí ho odmietajú, ale pre ostatných kresťanov, aby sa nenechali zviesť vo viere.
Pavol nemá na mysli len láskyplné bratské napomínanie, ale ako ten, ktorý nesie zodpovednosť za iných, má Timoteu právo a zodpovednosť iných i napomínať a viesť k náprave. Jeho úloha je odstraňovať i pohoršenie, ktoré medzi ľuďmi môže byť. A to všetko má robiť s trpezlivosťou. Výsledky neprídu hneď. Timoteus má byť tvrdý voči bludárom, ale ako dobrý učiteľ viesť svojich zverených bez zbytočnej prudkosti. Povieme si v poriadku. To sú asi slova venované farárom a farárkám, biskupom či misijným pracovníkom, ale nie nám, obyčajným cirkevníkom či ľuďom, ktorí s vierou sa postupne ešte len zoznamujú. Duch perikopy je jasný odkaz k stálosti a pevnosti v evanjeliu pre každého, kto tento text číta. Pevnosť a stálosť v hodnotách milosti, lásky, vernosti a viery. Pevnosť a stálosť, i keď svet okolo nás sa bude smiať a ľudia budú hľadať na miesto správneho pohodlné. Zároveň platí, že kresťan, a je už jedno, v akej profesii sa nachádza, stojí ako obranca pravdy a spravodlivosti Božej. Tam, kde je hriech a nespravodlivosť karha, napomína, trpezlivo s poučaním, triezvo a rozvážne v duchu toho 5. verša. Ty však buď vo všetkom striezlivý, znášaj protivenstva, plň povolanie. A tam sa píše evanjelistu, no my tu môžeme dať, koľko bodiek chceme. A myslieť na to naše povolanie. Konaj si službu, plň povolanie. Pôst nech nás k tejto duchovnej odvahe a zrelosti s Božou pomocou povzbudzuje a chystá. Amen.